Je to tu super. Takáto prechádzka, aj keď je celkom zima, ale nevadí vidieť ľudí, ako sa tu bavia. Konečne našli tuším ľudia cestu k sebe. Je to tu také, že vracame sa do detských čias. Aj keď ja som sa nechodil korčulovať na potok, my sme mali malý potok. Ale som mal nekorčule. Ale vidím, že tu sa ľudia bavia, som rád. Že sa to asi obnovuje, to, čo bolo niekedy. Nezávidte, neporovnávajte sa. Život je krátky a môžete mi veriť, že nikto z neho nevyjde živý. Preto si užívajte každú sekundu svojho života. Venujte to rodine, priateľom, blízkym, biznisu, čomu chcete, len nebuďte na mieste.